Vravíte si, hľadám dom, ktorý má dušu? Práve ste ho našli. Nachádzame sa v Borskom Svetom Juri na pozemku s rozlohou 928 m². Toto miesto dýcha krásou, harmóniou a pokojom. Tento rozprávkový domček čaká na kreatívnu a tvorivú myseľ. Moje meno je Kristína Štancová, zastupujem realitnú kanceláriu Shark Real a teším sa na obhliadku s vami.